Slovensko je majstrom sveta v hokeji, lepšie povedané v rybníkovom hokeji. Partia z bratislavského tímu Frosty Shots si na zamrznutom jazere Rollston vybojovala trofej spomedzi 120 mužstiev. Popularita tohto športu naďalej rastie, čoho dôkazom boli aj majstrovstvá Česka a Slovenska v Košiciach, kde nahrával Patrik Liščinský. Rybníkový hokej sa hrá vo formáte 4 proti 4 bez brankárov. V našich končinách je o rybníku zmienka už iba v samotnom názve. Hrá sa preto na štadiónoch a vybudovaných klziskách. Tak neviem, kde by sa to tu hralo v Košiciach, no, keď na to nie je zima. Musí byť dobrá taktika, určite aj skúsení hráči, čo už to aj hrajú, alebo musia mať nějaký ten skill navyše. Ať se to může zdát, tak je to docela náročný. Jako není to úplně jednoduchý, když hrajete 4 zápasy, tak to je vlastně 2 hodiny na ledě za den, že jo? Takže je třeba mít trošku fyzičku a trošku jako oťukaný nohy, protože jako puchejře jsou. Okrem brankárov nenájdeme v rybníkovom hokeji ani rozhodcov. Ich funkciu plní tzv. Pozorovateľ, ktorý napríklad v prípade faulu prisúdi súperovi gól. Meria čas, priznáva góly, vylúčenia určuje a dohľadá vlastne, aby to všetko bežalo v poriadku. Tá šírka tých bránok je jak normálne veľké bránky na hokeji. Hrá sa 2x 15 minút, hrubý čas, s 5-minútovou prestávkou. 5-členné týmy môžu každoročne zabojovať aj o majstrovstvá sveta v Kanade. Najprv však musia prejsť domácou kvalifikáciou, ktorou sú majstrovstvá Česka a Slovenska. Tento rok sa vôbec poprvýkrát konali v Košiciach. Rozhodujem sa trošku zmeniť dejisko turnaja, aby to bolo samozrejme zaujímavé, prípadne aby aj iné týmy mali možnosť sa prihlásiť, mali to trošku bližšie. Máme tu skvelé podmienky, konečne sme dokázali zorganizovať turnaj vonku. Mali sme 33 tímov celkovo, máme 11 českých tímov a 22 slovenských tímov. Tímy odohrali v priebehu 3 dní celkovo 70 zápasov na 2 košických klziskách. Miestenku na svetový šampionát v kolíske hokeja si vybojovala prvá šestica. Je to zase niečo iné, lebo tam nebudú mantinely, uvidíme, tam sú zase možno trošku iné pravidlá ako tu, ale tešíme sa, super. To bude podľa mňa už úplne iný turnaj, lebo tam budú všetci tí najlepší hráči, aj tie týmy, takže som zvedavý veľmi na to. Dovolenky už sú vybrané? Dovolenky už jsou vybrané, jak jsme to doma nadhazovali, tak jako povolenky máme, ale vypadá to, že budeme muset vyrazit rodině. Moc se těšíme, no, ale snad tam neuděláme ostudu. Prekvapivo v najlepšej šestke nefigurovali úradujúci majstri sveta z týmu Frosty Shots. Vypadli už v 8 finále. Napriek tomu do Kanady vycestujú. Frosty Shots majú, keďže sú úradujúci majstri, automaticky účasť v Plasteroku. V finále majstrovstiev Česka a Slovenska ponúklo federálne derby. V mimoriadne vyrovnanom zápase nestačili Trenčanom a týmu HC Žabonosy ani 2 polčasy. Hralo sa na víťazný gól, ktorý napokon strelil slovenský tím. Super, ako ja nemám čo k tomu povedať, paráda. Tešíme sa do Kanady a dneska bude oslava na benzínke a rýchlo domov, lebo deti ráno do školy. Víťazstvo v kvalifikácii znamená, že organizátori im uhradia štartovné, cestovné náklady a aj ubytovanie. 3 najlepšie týmy získali symbolicky lopaty. No lopatu som veru ešte nedostal a dúfam, že ich bude viac do budúcna, takže super akcia. Bronzovú lopatu si vybojovali Slováci z týmu Danube Goats. Na 4. mieste skončili Kopita Stelče, 5. bolo mužstvo Kaliber a prvú šestku uzatvára Tatra Warriors. Ambasádorom medzinárodného šampionátu bola hokejová legenda Ladislav Nať. Bolo to dosť rýchle, no, tak neviem, či by som to dal. No. Krásny hokej a ja si myslím, že do 3 rokov, jak teraz boli 33 mužstiev prihlásené a do 3 rokov bude podľa mňa 100 mužstiev, lebo je o čo hrať. Majstrovstvá sveta v kanadskej oblasti Plasterok sa budú konať od 15. do 18. februára.